Vieš, čo má spoločné klamstvo a zubná pasta? Keď ich raz vytlačíš, späť to už nedostaneš. A hoci sa hovorí, že malé biele lži nebolia, realita je drsnejšia než ranné vstávanie v pondelok. Niekedy sekunda zmení všetko. Bolo to rýchle, nevinné, ale aj definitívne. Janka sa opýtala: Zlatko, čo si robil včera večer? Miro len na sekundu zaváhal a vyslovil osudné slová: Bol som s chalanmi v bare. Lenže Janka už vedela. Mobil, ktorý nechal doma, cinkol správou: Díky za včerajšok, bolo to krásne. Ups. A zrazu nič nebolo ako predtým. Dôvera, ktorú si budovali roky, padla rýchlejšie než mobil bez obalu. A čo nasledovalo? Vyhodené oblečenie z balkóna, aj to značkové. Zničený PlayStation a duša mnohých chlapov. A pre istotu aj rozbitá chladnička, vraj symbol chladu, aký teraz cíti v srdci. Dôvera je totiž ako papier. Pokrčíš ju, už nikdy nebude rovnaký. 1 sekunda klamstva, 1 rozhodnutie a milión krásnych chvíľ skončilo v koši. Lebo pravda boli len raz. Lož? Tá boli za každým, keď si na ňu spomenieš. Zamysli sa. Koľkokrát si už povedal len takú malú lož, aby si sa vyhol konfliktu? Ja som to nezjedol, to asi deti. Nie, v tých šatách vôbec nevyzeráš, ako keby si mala na sebe stan. Nie, nezabudol som na výročie, len som ťa chcel prekvapiť zajtra. Smiešne? Možno. Ale niekedy práve smiešná lož prerastie do smutného konca. Záver? 1 sekunda pravdy ťa môže stáť nepríjemnosť. 1 sekunda klamstva ťa môže stáť človeka.